Linka 112, prosím. Dobrý deň. Chcel by som len, že Barna nie naše Bastova je, že číslo. Tak to si musíte zavolať na informácie. Že čo? Musíte si volať informácie a nie linku, ktorá je na záchranu života. No to nesprávne číslo. Informácie sú 1181. Jak? 1181. 118. 1181. 1811, hej? Dobre. Nie, 1181. Čekaj. 1, tak? Nie. Hej? 1181. 4 čísla sú tam. 1, Palička, snehuliak, palička. 1181. Áno, 1181. áno. Dobre, ďakujem. Za málo.